natočiť GTA San Andreaska a to je tá hra, z ktorej mám let's play. Ale toto už vidíte pri začiatku videa a tým, že to točím po druhé. A som veľmi nasraný, áno, takže čaute, čaute. Pokračovanie v ďalšom strihu, po strihu. Vítam vás u tohto videa a točím ho po druhé, nie po prvé. Ale z toho vám ukážem, toto je mapa z GTA 5 na PlayStationa. Už som to predtým ukazoval, ale točím to po druhé, lebo mi zblbol telefón, takže... A som strašne nasraný, že mi takto zblbol, áno, som nasraný. Takže toto máte mapu z GTA 5, tu sú legendy a proste hovadiny. Toto je mapa z ďalšej GTAčky a to je proste 4, na PlayStation 4, ale áno. A tu je metro, ale áno, tuto je tá križovatka metier, tuto je metro v jednej oblasti, tuto je tá, čo ide do druhej oblasti a tu kúkam, že je ďalšia križovatka z metra na metro, že prestúpite. Takže nielen tuto je križovatka z metra na metro, to som si ani v hre neuvedomil. Je a A, C a K a dokonca fungujú ako 3 a 8. Len každé idú v opačnom smere. A tuto je to E a B. No ale to kto hral GTA 4, tak hádam vie. No tak tuto máte ďalšiu mapu, to je Liberty City a proste je to z GTA Liberty City. Tuším Stories. Asi vyzerá to byť na normálnu Liberty City alebo GTA Liberty City Stories. Nie, je to z GTA 4, čo je ten mix, čo mám na počítač, ale bohužiaľ vidíte, že je tu Evil Episode From. Takže tak, som proste nasraný, lebo to netočím poprvýkrát. Tuto máte normálny Liberty City, čo ste si mohli všimnúť. Ja som si túto hru kúpil včera za 5 eur v Rakúsku, ešte som musel aj oklamať troška Vega, ale nevadí, je to len rok rozdiel, takže čo. Ale to nevadí. Však hádam, nikto z Rakúšana nevie po slovensky, aby ma v tomto videu počul. A tu je zase aká pekná ženská, síce moja kamoška je krajšia, ale... Ani tu by nechcela, ani tu. Dobre, možno tu by chcel, keby ma chcela. Neriešim to. A ďalšia mi spadla, to je Liberty City Stories, čo je vlastne také DLCčko na GTA 3. Dokonca aj GTA San Andreas malo mať živé DLCčko, len bohužiaľ to živé DLCčko nemalo. To mám na PSPčko, túto hru na PlayStation Portable. Takáto ženská a toto je toto, čo sa nachádza v hre. No. Akože môžete vidieť, že v tej hre sa nenachádza v podstate skoro nič. No. Takže ľudia, videli ste mapy a tuto sú tie samotné hry, ktorým to patrí. GTA 5, PS3, CDčko. Toto vám ukazovať nebudem. To sú moje kódy. Dúfam, že mi to pôjde na druhom počítači. Som ma tu na sere, aby mohol ísť ten multiplayer. Tuto je to, čo som ten vek ošálil. A tuto je vidieť, že som si to kúpil v ruku za 5 eur na PlayStationa. CDčko mám v plejáku, takže samozrejme vám ho neukážem. A je to veľmi to DLCčko, doporučujem hrať, lebo to sú také dobré hry a aspoň viem podľa čoho vznikla GTA 5. Ale viem, že ešte vznikla z jednej hry od Rockstaru a to je Red Counter-Strike. Že podľa z toho urobili niečo, to je zbranie do GTA 5. A podľa tohto urobili percenta tých DLCčiek na štvorky. Takže je jasné, že sa vyvíjali. Tuto je tá Episode From klasicky 4 a na počítač kompletu. To je PSPčková, to je tá GTA 3, ale Stories, to DLCčko na GTA 3. A tuto môžete vidieť klasická GTA 4 na PlayStation. Prečo som si nekúpil aj tam kompletnú edíciu, v tej dobe bola drahá. Toto som ledva zohnal v bazáre, takže ľudia... Čo ja viem, sa mi to neoplatilo vôbec kupovať, takže ľudia, majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a u ďalších videí zdar akcip a čau čau, čau.